Dovolili sme si kúpiť takéto putnické oblečenie, pretože sme oficiálne putníci, keď sme prešli tento celý ostrov na bicykloch. Z neho už budeme pomaličky odchádzať. Že dneska takýto spotík sme si našli. Čo dneska? Od včera tu nastanujeme, pretože jeden celý deň pršalo, ale teraz sa vyjasňuje a nám žiari na lepšie časy. Ja ešte včera v noci, keď sme zaspávali. Škoda, že som ho nenatočil, ale bol tu býval. No je taký, ešte mal pruhy jak zlodej. Tam chcel ukradnúť poza sieťky naše jedlo. Ste alergici a máte radi, alebo chceli by ste ísť na sakurovú sezónu, je strašne zle pre alergika. Predstavte si, že ste postavili takýto krásny malý japonský domček hneď pri mori. A oni vám proste za tým postavia toto. Oh my god. Putnické chrámy. Tí mnísi, čo stavali tieto chrámy, vždy vedeli nájsť úplne brutálne miesta. Ako teraz to nevyzerá brutálne, lebo tam je prístav, ale v minulosti to muselo byť strašne dobré. Takže sme pred branami pekla, alebo raja. Dostali sme kukísky od takého milého pána, ktorý nám ukázal aj tento super spot. A je starostom tohto mesta. Hej, ale že nemá veľa roboty. Hej, že chodí tu na ukazovať turistom tento spot. No, takže už sme pred touto mapou. Celá cesta má ísť stádiaľ až tam hore, k Hirošime. Takže sme zvedaví, normálne také napätie cítim. Sa cítim normálne, a keď idete na horskú dráhu, vy idete úplne hore a zrazu... Prvý most máme za sebou. Sme na prvom ostrove. No také sú tu zachytné body v každom ostrove. Keď si viete dobiť mobil, je to aj reštaurácia a odpočívadla. No a tam dneska stanujeme. To je náš stan, tam je Valíka. Ja si vidíte takto krásny výhľad. Malý ostrovček, kde máme prístup len bicykle a motorky. Krásna čistá azurová voda. Už nám to jede. Máme tak 8 tiketov. Neviem, na čo nám ich je 8, ale byrokracia ich veľmi baví. A toto je presne prečo sme tu došli. Robili sme si trošku neskôr Veľkonoce. Si to tu normálne užíva. Toho slnka. Králiky, králiky. Čo to tu máš? Ja tu mám radinku. Kraličí ostrov. Ale tento bije. A už ďalšie mrňatko došlo. Bože. Jak sa to dá hľadkať, keď to... No a my po včerajšku sa nachádzame v meste Takahara, v ktorom sme sa objavili úplne náhodou, pretože včerajší trajekt, ktorý nám mal ísť naspäť na naše ostrovy, ktoré my sme mali ísť ďalej na bicykloch, tak ten trajekt zastavil úplne niekde inde. My aj ďalší ľudia sme boli z toho prekvapení. No ale zaviedlo nás to do takéto peknej dedinky. Ono sa to vlastne hovorí, ja som si trošku o tom čítal, takže toto je také ako keby kvázi zabudnuté Kyoto. Domáce.
Takto vyzerá tradičná japonská reštaurácia. Teda neviem, či úplne tradičná, ale je to určite nejaký rodinný podnik. A Adam sa bol pozrieť v kuchyni a som rada, že je poriadok v tých kuchyniach. A potom im proste vybuchujú len tak random. Čiže, ale má to niečo do seba. Ideme tunelom už štvrtým. A tie zvuky sú dosť scary, keď tam auta idú. Žiadny deň, som úplne spotená do Viedene, žiadny deň sme mali takto kopcak dneska, fakt, že... Takže máme 20. apríla, 10 hodín ráno a sme v meste Kure. Okrem toho, že toto mesto nesie hrozný názov, je to najväčšia námorná pechota v Japonsku. Mňa to veľmi neberie, tieto vojenské veci, ale určite kto to ocení je môj mladší brat. Takže ideme sa pozrieť na ponorku dneska a do nej aj vojsť, ako tam žijú reálne celý ten čas. A ešte na najväčšiu loď, ktorá bola zostrojená za druhej svetovej vojny a bola celý čas ukrývaná tu na Japonsku. Takže máme tu japonskú ponorku Akishihio SS-579. Japonská vlajka musí vždy byť. Si pána. To je dielo. Velika, ty ako správna žena, čo hovoríš na toto dielo? I like it. Niekedy, také niečo existuje, že podvodné turbulencie, ale ten čavo, čo tu nás spal, si musel toľkokrát trestnúť hlavu. Oh my god, ideme už do ponorky. Takže tu mali vecko, tu takú sprchu, kde má len obmedzené množstvo vody. Tu netuším čo je. Ale vyzerá to tu dosť tesnené, ale môže si teda nabiť mobil. Tu mali izby. A je tu tak úzko, že ani moju tašku tu nechce zobrať. Kuchyňa. Wow. Akože čistá depresia, no čo vám poviem. No, toto vyzerá tak spoločensky dobre. Aha, kapitánska miestnosť. Ale toto má luxus. Náš priemerný hotel v Japonsku za 15 eur na noc. Posunul sa do dole tašku, ale tu neprejdem. Však nič nevidím. Nemá to okna. Nemá to okna. Kde mám ísť? Tam. Si môžeš skúsiť riadenie. Žitok hodnotíme 10 z 10, dalo nás to presne 0 eur. Bohužiaľ toto druhé muzeum je zatvorené, lebo to chystajú na prehliadku. Prejsť ďalších 20 km a tam už vidíme Hirošimu. Valika to šľape a šľape. Hirošima už dohľadem. Ale toto je nedohľadne. Takže sme v Hirošime. Tu je zbombovaný dom. Ale viete, čo sme sa dozvedeli? Že to bol nadizajnovaný českým architektom. Hej. A jediná budova ostala stať. Prosím vás, vysvetlí mi niekto, že toto mesto bolo zbombardované a je krajšie ako Bratislava. Dali sme vyprať veci a nefunguje pračka. Sú totálne mokré, premočené. Ja nechci ísť, ako sa nejakú chybnú hlášku. – 6080. deň. Sme pol roka nezamestnaní. Na ceste po Japonsku. Život. Nic se májo, já mám pro hudbu lásku jako na 1. májo. Jsme bez stop a vždycky děláme bez mus. Oni to dělají pro cloud, já nechci článek.
články v zastrém blesku. Kouřím loud, proto jsem loud, jsem tak fresh ještě když jedu v rešku. Nevadí, že jsem underground, mě furt hledaj tak jako kešku. Já kouřím indoor, indoor, mám zavřený Windows. Jsme operační systém jako Mego a za Windows. Jenom já a hudba, teď nejsem si jinou. Jenom já a hudba, teď nejsem si jinou. Loves me, he holds me tight, then lets me go. He loves me not, he loves me, he holds me tight. Presúvam sa do then lets me vnútrozemia. go.